Kirana Cheese, nová generácia stomatologických súprav, ktorú pripravila naša spoločnosť, spája nový dizajn s novými užitkovými vlastnosťami. Produkt Cheese je výnimočný tým, že je to Lego systém. Máme vlastne základ veľmi múdry a inteligentný a ten sa dá obmieniať. Sme pripravení pre zákazníka ponúknuť mu od lacných, stredných, drahých, ľaváka, praváka. Myslím si, že je to svetovo výnimočný koncept. Kirana Cheese je veľkým posunom po vývoji a v napredovaní našej spoločnosti. Nechápem dizajn ako len hra formy. Dizajn je komplexná kvalita, takže ako aj tu bol ten priestor, aby som aj ja prišiel s nejakými novými ideami, aj čo sa týka funkcie.